Už nikdy nebudem rapovať, ale dneska mám taký mood. Ide do zobnou dole vodou, hranou figúra, žarou čas, vyšený komesтерov. Ešte predtým, ako nám Punk Lab zahral OG song Kúp si raketu, tak to máte zo strany, ako sme si robili naše custom trička. Enjoy. Chceme takto veľký Kúp si raketu, jak to bolo to? Chceme to, jak to mám v tom videu, ne? Sa mi to páčilo, hej, čo som ti poslal. Nemá tam takto, keď stojím? Kámo, sa hrozne vysoký. Je si tam len tak kámo. Robo je vysoký ľudí. Tak ale budeš takto zohnutý pri tom, podľa mňa. Zohni sa, keby si kreslil. Však tvár sa, že píšeš ty retard. Úplne, budeme reálne super záber. Budeme takto to reálne super. Takto som ako? Takto? Ešte trochu vyššie, vidno ti vlasy. Dobre, tak. Reálne končia presne tak. Hrozne vysoký. Moje žerák z materskej školky tam ale... Som v polke, takže budete iba horší, no. Ja poviem ma skúp sa, kámo. Ja poviem že kúp. Kúp si. Aha, ja mám tričko, kúp si. Kámo, to je celkom super náhodou. Máš dobre. Kúp si. Kámo, ale ono to reálne podľa mňa nie je vôbec zle. Je to dobre toto je. A ty máš iný štýl úplne. Hej, ja tu mám, že veľké, hrubé. Až karete. Dúfam, že držíš toho stredu, ty kokot. Dúfam, že to máš stále v strede. Najväčšia srada je bola. Ak dokončíš to tričko a budeš mať takto, že kúp si raketu, tak sa ti budeš smiať. Počkaj, ja to obliec. Nie, je to fajn, pokračuj. Je to fajn, podľa mňa. No. Je to na piču. A ty môžeš povedať, že si vybral iné písmo z tých, čo tam je. Hej. Ja môžem povedať, som si bral to školkárske. Táto je reálne dobrá, toto dúfam, že dneska zára. Na čo som tam chodil, tvoja Guma. Guma, najlepší priateľov, ne? Človeka. Keď to naši rodičia nevedeli. Čo? Ja som dosral to, že to je esko hrozne. Musím nejako moje centrifixy. No si ho viac rozťahnu, ako keby dal esko. Od jeho máš tak skôr takto rozťahnuté. Ja mám viac tak, ty ho máš viac tak. Ja mám viac tak, ty ho máš viac tak. Hej, ja mám takto. Ja mám tak, aj tak. Myslím si, že by sme niekde havarovali a už by neprišiel na koncert. Hej, to bude fakt super. On je content. Ja? Web nám pošlo merch. Do nemocnice. Alebo na pohľad. Jedno z toho na to svete. Kúp si rak. Kúp si rak. To je hrozné, ale dobré no. Aj tak tam ide o ten mím, mňa by to bolo pekné, žena tam. Čo? Tam ide o ten mím, mňa by to bolo pekné. Chceš potom sú tvoje. Ja som drahátím. Ja viem, čo asi. Tady ako ukazujem. To mi je dosť presídené, tričko. To je možno aj ďaleko, asi bližšie by som šiel. Tak? Ešte raz, máme tu nejakých fans? Ja a môj DJ sme strašne radi, že zlé počasie odišlo a že sme sa tu všetci stretli a že všetko môže prebehnúť. Urobte bordo pre organizátora za toto krásne miesto. Poďme na to, ja som z BACD, spíš na pretty, príbehy a pravdy ako z teba, ak rapí DJ. Poďme na to. Fuck them, love them, budeme tam. Jazda v aute, budeme tam. Hudba, ulice, budeme tam. Jo, budeme tam. Fuck them, love them, budeme tam. Jazda v aute, budeme tam. Hudba, ulice, budeme tam. Jo, budeme tam. Ešte jeden. Ako máme dosť veľa bonusov, ale ja fakt neviem, čo vlastne chcete počuť. Všetko! Kúp si raketu! Sú tu nejakí starí fans, naozaj chcete počuť staré hovno? This is my
Majsen. Už nikdy nebudem repovať. Ale dneska mám taký moc. Ide do zobnou dole vodou. Hranou figúra, žarou čas, vyšený komesтером. Vodka, pivo, vodka, pomoc, ide na bol. Som na záchode a už to ide zo mňa celé bol. Kup si raketu, kup si raketu. Kup si raketu, kup si raketu. Kup si raketu, kup si raketu. Dobrý deň, ja som celkom spokojný s dnešným večerom. Tak Gleb zahral kvôli mne pesničku. Teda akože aj kvôli tebe, ale aj kvôli mne. Hlavne kvôli mne. A akože mohol dať so mnou aj interview, ale som spokojný, som v pohode. To bude až na budúce. Ja dávam na toho chlapa, ak nie je taký kokot. Ja na ženu. Ide na byť ešte na ženu. Ja nechápem. Chlap kúpil, že 8 vodiek, 6 džusov, za euro 10, ty kokot. Trošku vlog po Glebovi, fitness bagetka, na tom trošku prestávka. Môžete dať do vlogu, chalani? Trošku prestávka. Čo máš tu mojito? Ja neviem. A ja to otvorím, daj mi to. Poďme sa veď zabojde bez alkoholu. Čo ja ti vravím? To je moje, som povedal. Daj to sem do piče. Joj, jelo si dolu. Či si ma rozčúlil? Počkaj. Kúp si raketu, kúp si raketu. Kokos, zajebte nejakú riadnu pengrovicu. Cica, pozrite čo. Ale počkaj, Sofia mi dala tatranský čaj. A to je hlavné. Mám Tatran. Ahoj mami, hovorila si, že to nikdy nedotiahnem. Čau mami. Ale som vo vlogu. Čau mami, som vo vlogu. A toto je môj debut. A dúfam, že sa ti to bude páčiť a daj like a odber a zdieľaj. a zdieľaj.